Viete, kde v Dubaji dokážete nájsť nielen luxus, ale aj luxusný priestor? Je to práve spoločnosť Arada. A keď som povedala luxusný priestor, tak pre predstavu, viete, aký je veľký jednoizbový byt na Slovensku? Plus minus okolo tých 30-40 metrov štvorcových. Viete, aký je veľký jednoizbový byt v tejto spoločnosti? 94 metrov štvorcových. A to je iba začiatok. A teraz vám ukážem tieto úžasné projekty. Prvý projekt je W Residence. Milujem tento projekt. To je prvé, čo vám dokážem povedať. Vlastná marína, luxusné reštaurácie, oddychový alebo pracovný priestor, a samozrejme posilovňa, mega veľký bazén, party časť, samozrejme hotelový priestor a jednoizbové, dvojizbové, trojizbové, štvorizbové, päťizbové apartmány. Samozrejme jednoizbový apartmán, tak ako sme si povedali predtým, má tu na rozlohu 94 metrov štvorcových a cena je od 916 000 eur.